Trnavská župa spúšťa projekt participatívneho rozpočtu. Finančné prostriedky z neho budú môcť čerpať obyvatelia kraja, ako aj občianske združenia a neziskové organizácie. Viac informácií sa záujemcovia dozvedia na verejných stretnutiach, ktoré sa uskutočnia aj v Galante a Seredi. V pondelok 14. januára Trnavský kraj zverejnil na webovej stránke www.tvorimekraj.sk všetky informácie, ktoré súvisia s možnosťami čerpania prostriedkov z tzv. Participatívneho rozpočtu. Župa v tejto súvislosti pripravila aj sériu verejných stretnutí, na ktorých chce potenciálnym záujemcom o realizáciu projektov podať všetky dostupné informácie, ako aj odporúčania, ako postupovať. 24. januára sa takéto stretnutie uskutoční v Galante v priestoroch Strednej odbornej školy obchodu a služieb. 29. januára budú mať túto možnosť i obyvatelia, neziskovky a občianske združenia v Seredí. Stretnutie sa v tomto meste uskutoční v priestoroch gymnázia Vojtecha Mihálika. Je to, myslím, že prvý projekt medzi krajmi, ktorý začíname. V rozpočte bolo vyčlenených 250 000 na tento participatívny rozpočet. Prvý pol rok by mal byť venovaný vybratiu projektov, odhlasovaniu, jeho financovaniu, setupnutiu a realizácia druhý pol rok. Zhruba to je predstava.